Mesiac je druhý najjasnejší objekt na našej oblohe hneď po Slnku. Tiež je to 5. najväčší prirodzený satelit v slnečnej sústave a je najväčší medzi planetárnymi satelitmi v pomere k veľkosti planéty, okolo ktorej obieha. Ľudia si najčastejšie predstavia Mesiac práve keď je v splne, kedy svieti na našej nočnej oblohe a osvetľuje všetko naokolo. Vtedy je dosť ťažké ho prehliadnúť. Určite ste si ale všimli, že Mesiac nie je na oblohe iba v noci. Niekedy ho môžeme vidieť aj cez deň, pričom rôzne mení tvary a niekedy dokonca aj farbu. Mesiac je v podstate veľká kamenná guľa s priemerom 3470 km, ktorá neustále obieha našu planétu a tento obeh trvá 27,3 dňa. Jeho povrch je v skutočnosti dosť tmavý a dôvod, prečo je na našej oblohe taký jasný, nie je kvôli tomu, že by on sám žiaril, ale toto svetlo nie je nič iné ako odraz slnečného žiarenia. Každý objekt vo vesmíre, ktorý obieha okolo nejakej hviezdy, má neustále jednu polovicu vystavenú hviezde a tú druhú zase nie. A Mesiac nie je výnimkou. V závislosti od polohy, v ktorej ho môžeme nájsť vzhľadom na našu planétu a Slnko, dochádza k cyklickým zmenám v spôsobe, akým ho vidíme. Takže všetko záleží od postavenia týchto troch objektov. Mesačné fázy určujeme podľa toho, akú veľkú časť Mesiaca osvetlenú Slnkom môžeme zo Zeme pozorovať. A to sa mení tým, ako Mesiac okolo nás obieha. Mesiac má svoju privrátenú a odvrátenú stranu a je dôležité vedieť, že so Zemou je v tzv. Viazanej rotácii, kvôli ktorej vidíme stále iba jeho jednu pologuľu, nezávisle na tom, v akej polohe sa nachádza. Jeho odvrátenú stranu zo Zeme skrátka nikdy neuvidíme. Mesiac zostáva stále guľatý a jeho tvar sa v skutočnosti nemení. Tieto mesačné fázy závisia od toho, z akého smeru na neho dopadajú slnečné lúče. Každý deň vychádza Mesiac asi o 50 minút neskôr ako deň predtým a tým, ako obieha okolo Zeme, sa mení aj to, koľko z osvetlenej strany môžeme vidieť. V astronómii sa s obehom Mesiaca okolo Zeme spája až 5 rôznych obežných dôb, ktoré nám merajú nejaký cyklus. Ale nás budú najviac zaujímať dva z nich, s ktorými môžeme prísť do kontaktu najčastejšie, a to je siderický a synodický mesiac. Siderický mesiac je doba, za ktorú sa Mesiac pri svojom obehu okolo Zeme vráti do rovnakej polohy voči hviezdám a tento obeh trvá 27,3 dňa. V tomto čase Mesiac obehne okolo Zeme o 360 stupňov. Synodický mesiac trvá 29,5 dňa a je to doba, kedy sa Mesiac vráti do rovnakej fázy, teda od novu k novu. A dá sa definovať aj ako návrat do rovnakej polohy voči Zemi a Slnku. V tomto čase síce Mesiac obehne Zem o 360 stupňov, ale bude trvať ešte asi ďalšie 2 dni, kým sa dostane do rovnakej fázy, a to práve kvôli obehu Zeme okolo Slnka. Počas tejto doby pozorujeme všetky jeho hlavné fázy. Prvú štvrť, spln, poslednú štvrť a nov. A každá fáza trvá približne 7,4 dňa. Toto sa nazýva lunárny cyklus a v dnešnej dobe si už rýchlo viete na internete nájsť lunárny kalendár, ktorý vám presne povie, v akej fáze bude Mesiac dnes, zajtra, za 10 či za 50 dní, čo sa hodí predovšetkým, ak plánujete nejaké astronomické pozorovania. V novej je veľmi ťažké nájsť Mesiac, pretože je veľmi tmavý a osvetlená je len jeho odvrátená strana, ktorú nevidíme. Pár dní po nove vychádza Mesiac v tvare tenkého kosáka asi o niekoľko hodín po východe Slnka a o niekoľko dní neskôr dorastá do prvej štvrte. Tento názov je celkom logický, pretože Mesiac má v tomto bode za sebou 1/4 cesty obehu okolo Zeme. Vychádza okolo obeda, kedy ho dokážeme spatriť aj na modrej oblohe počas dňa. O niekoľko dní neskôr, asi 2 týždne po nove, sme približne v polovici lunárneho cyklu. V tomto období vychádza Mesiac v splne pri západe Slnka a je presne oproti nemu, a teda aj jeho strana privrátená k nám je úplne osvetlená. Je to jediná fáza, v ktorej je Mesiac na oblohe celú noc a preto je v tomto období výrazne znížená možnosť sledovania hviezd a iných nebeských objektov. Jeho žiara je skrátka príliš silná a v podstate prežiarí všetko ostatné na oblohe, takže vtedy je viditeľných iba pár najjasnejších hviezd. Asi týždeň po splne
plne vychádza mesiac na oblohu okolo polnoci a táto fáza sa nazýva posledná štvrť. Rovnako ako predtým, aj teraz je pre nás polovica jeho strany osvetlená, ale tentokrát je to tá druhá polovica. O pár dní zase z neho ubúda a vychádza tesne pred východom slnka ako ubúdajúci kosáčik a opäť sa stráca v žiare slnka. Vďaka polohe vesmírnych objektov nevidíme iba to, ako sa mesiac zmení v priebehu lunárneho cyklu, ale občas sa nám naskytnú aj rôzne nebeské divadlá. Keď vo fáze novu sú slnko, mesiac a zem v jednej línii, nastáva čiastočné alebo úplné zatmenie slnka. Ale tomu sa budeme venovať v samostatnej epizóde. V prípade, že sa doba splnu zhoduje s dobou, kedy je mesiac nízko na obzore, môžeme pozorovať tzv. Supermesiac, ktorý je o niečo väčší ako iné mesačné splny. Preto sa vám niekedy po západe slnka naskytne pohľad na obrovský a inak sfarbený mesiac, ktorý je v diaľke. Veľkosť mesiaca je však len optická ilúzia, je to spôsob, akým sa s vami hrá vaša vlastná hlava a v skutočnosti je mesiac približne v rovnakej vzdialenosti ako inokedy. Farba mesiaca na obzore sa mení kvôli atmosfére, ktorou prechádza mesačné svetlo. Čím dlhšiu dráhu svetlo prejde, tým sa viac rozptýľujú krátke vlnové dĺžky a prevažujú len tie dlhšie, ktoré vo viditeľnom spektre spadajú do žlto-oranžových odtieňov a tiež má na to vplyv aj znečistenie ovzdušia, ktoré môže ešte viac prehlbiť tieto červené odtiene. Všetko si však podrobnejšie vysvetlíme, keď budeme spolu hovoriť o hviezdach, ale toto je dôvod, prečo niekedy vidíte veľký oranžový alebo dokonca až červený spln. Je to skrátka len hra svetla a vlnových dĺžok. Keď sme si hovorili o týchto fázach, nemohli ste si nevšimnúť jednu vec. A to, že mesiac sa z veľkej časti pohybuje po oblohe práve cez deň. Je to veľmi mylná predstava, že mesiac svieti na oblohe len v noci. Niektoré fázy vidno iba z častí Zeme, kde je práve deň. Pri nove zostáva mesiac blízko slnka, takže vychádza aj zapadá spolu s ním, čo celkom sťažuje jeho pozorovanie, keďže sa nachádza blízko toho najjasnejšieho objektu na našej oblohe, ale stačí si počkať pár dní. Pre pozorovateľa zo Zeme sú mesačné fázy závislé od toho, v akom uhle sú voči sebe slnko a mesiac. Ale čo by sme videli, ak by sme boli na mesiaci? Je dôležité si uvedomiť, že fázy nemá len mesiac, ale každé teleso, ktoré obieha okolo nejakej hviezdy. Preto ak by sme boli na mesiaci a ten by bol presne medzi Zemou a slnkom, Zem by bola presne oproti slnku a z mesačného povrchu by sme mohli pozorovať spln Zeme. Takže celú jej osvetlenú časť. Zem je však oveľa väčšia ako mesiac, takže v skutočnosti by bol tento spln asi 50 krát jasnejší, než je spln mesiaca. No a na záver možno ešte jedna zaujímavá myšlienka. Určite si mnoho z vás všimlo, že keď je mesiac v splne, spí sa vám o čosi horšie. Keď vedci skúmali, ako sa spánkové vzorce ľudí menia počas mesačných cyklov, zistili pár neobvyklých vecí. Podľa štúdií v čase splnu mali ľudia až o 30% menej hlbokého spánku, takže očividne existuje nejaká súvislosť medzi ľudským spánkovým cyklom a lunárnymi fázami. Nikto ale dodnes presne nevie, prečo by mesiac mohol takto ovplyvňovať spánok. Nie je pravdepodobné, že by to bolo mesačným svetlom, pretože ľudia spia počas splnu horšie, aj keď sú v úplne tmavej miestnosti. Spln môže ovplyvniť magnetické pole Zeme alebo gravitáciu, ale súvislosti medzi týmito faktormi a spánkom ešte neboli dostatočne preskúmané, takže je to stále viac menej záhada. Naša prirodzená družica je aj napriek tomu skvelý objekt na pozorovanie, hlavne pre začiatočníkov. Každý deň je iný, no zároveň je každý deň rovnaký, pretože stále vidíme iba jeho jednu stranu vďaka už spomínanej viazanej rotácii. Je to len pripomienka, že vesmír sa na prvý pohľad môže zdať fakt čudný a komplikovaný, ale postupom času, keď do tohto sveta preniknete, vám všetko okolo toho začne dávať väčší zmysel. Na budúce uvidíte. Keďže nevedeli, čo to vlastne je a čo sa deje a možno mali pocit, že nastal koniec sveta. Dostali by sme zatmenie slnka pri každom nove a zatmenie mesiaca pri každom splne. Kadiaké babské rady a sledovať slnko cez CDčko a kadiaké iné hovadiny, ktoré doma vyhrabú,
a ten má na Zemi priemer len asi 100 až 200 km. Naša Zem má pri zatmení mesiaca tiež umbrálne a penumbrálne tiene, čo sa naposledy stalo v roku 373 173 pred našim letopočtom a potom až v roku 224 508. Napríklad, ak chceme zistiť hrúbku planetárnej atmosféry. No a preto časom už nikdy neuvidíme úplné zatmenie.